Prečo sa môžu grécko-katolíckí kňazi ženiť? Túto otázku si kladú viacerí rímsko-katolíckí veriaci a niektorí sa nad ňou možno aj pohoršujú. Lenže otázka je zle postavená, lebo ani grécko-katolíckí kňazi, podobne ako rímsko-katolíckí, sa nemôžu ženiť. A predsa vidíme, že grécko-katolícka cirkev má aj ženatých kňazov, a to viac ako celibatných. Teda aká je pravda? Grécko-katolícka cirkev, podobne ako iné východné katolické i ortodoxné cirkvy, zachovávajú starobilú cirkevnú prax, ktorá siaha až k apoštolom. Spočíva v tom, že biskup môže vysvetiť na kňaza i ženatého muža. Čiže bohoslovec, ktorý sa pripravuje na kňazstvo, sa môže slobodne rozhodnúť ešte počas seminára, či chce prijať sviatosť kňazstva v celibáte alebo ako ženatý muž. Hovorím, že sa môže rozhodnúť, ale chcem dodať, že sa musí rozhodnúť, lebo toto rozhodnutie za neho nevie urobiť nik, ani biskup. Toto rozhodnutie pred prijatím prvého stupňa kňazstva diakonátom je už smerodajné. Tí, ktorí sa rozhodnú prijať sviatosť kňazstva ako ženatí muži, ešte pred diakonátom príjmu sviatosť manželstva. A potom príjmu sviatosť kňazstva, ktorá spečatí ten stav, v ktorom prijali kňazské svetenie. Preto má grécko-katolícka cirkev kňazov, ktorí vykonávajú kňazskú službu v celibáte, a kňazov, ktorí ju vykonávajú ako ženatí muži. Treba ešte dodať, že niektorí celibatní kňazi sú rehoľníkmi. Aj celibatní, aj ženatí kňazi prijali to isté Kristovo kňazstvo. Teda slúžia tie isté sviatosti, ohlasujú tú istú radostnú zvesť o Kristovom vzkriesení, sú ustanovení do podobných služieb v cirkvi. Kandidáti na biskupa sa však vyberajú iba z celibatných kňazov. Aj keď kňazský celibát je veľmi úzko spätý s kňazstvom a má veľký význam a duchovný potenciál, ale vôbec nie je podstatou kňazstva. Ešte raz chcem zdôrazniť, že kňazi sa nemôžu ženiť ani u grécko-katolíkov, ani u rímsko-katolíkov, ale východný biskup má právo vo východnej cirkvi vysvetiť na kňazov aj ženatých mužov. Ak by sa napríklad stalo to, že zomrie manželka mladého kňaza, ten by sa už nemohol oženiť, pretože už je kňazom. Možno je potrebné ešte dopovedať, že aj v rímsko-katolíckej cirkvi minimálne v prvom tisícročí pôsobili aj ženatí kňazi. Vieme, že aj apoštoli boli ženatí. Veď vo Svetom písme čítame napríklad o uzdravení Petrovej svokry, Matúš 8, 14, 15. Ba dnes sa objavujú aj v rímskokatolíckej cirkvi kňazi žijúci v manželstve, a to sú bývalí anglikánski kňazi, ktorí sa zjednotili s katolíckou cirkvou. Aj v prvom liste Timotejovi je dokonca uvedené: biskup musí byť bez úhony muž jednej ženy, 1. Timotejovi 3.2. Ale pravdepodobne už od 5. storočia biskupi žili v celibáte. A čo sa týka kňazov, katolická cirkev západného obradu až na konci 1. tisícročia a v niektorých prípadoch až na začiatku 2. tisícročia prijala nariadenie, že kňazi budú žiť v celibáte, aby sa ešte viac mohli starať o zverený ľud. Možno ešte slovo z praxe prešovskej archieparchie. V niektorých farnostiach veriaci majú trochu problém prijať celibatného kňaza, lebo majú veľmi peknú skúsenosť s kňazom, ktorý žije v manželstve, lebo pre nich je manželka kňaza veľkým vzorom a príkladom aj pri výchove detí, aj pri vedení mládeže, vo farnosti, aj pri vedení žien. Naopak,
v niektorých farnostiach majú problém zase prijať kňaza s rodinou, lebo majú peknú skúsenosť s pôsobením reholného kňaza. A ešte jedna skúsenosť v 50. rokoch minulého storočia, keď bola grécko-katolická cirkev v bývalom Československu likvidovaná a na 18 rokov postavená mimo zákon, drvivá väčšina grécko-katolických kňazov zostala verná Kristovi, grécko-katolíckej cirkvi, svätému otcovi a svojmu svedomiu, aj keď to boli väčšinou ženatí kňazi s rodinami. Stali sa väzňami, vyznavačmi, vyhnancami a mučenikmi za jednotu Kristovej cirkvi, ale s Božou pomocou obstali v tejto ťažkej skúške. Z grécko-katolických kňazských rodín máme aj viacero nových kňazských povolaní, keďže tí chlapci vidia dobrý príklad, pozitívny v svojich rodinách. Takže potom sa rozhodnú aj oni pokračovať v týchto šľapajách otca. Teda môžeme si na záver položiť otázku, aký kňaz je lepší? A odpoveď nespočíva v tom, či žije v manželstve alebo v celibate, ale v tom, s akou láskou a horlivosťou sa venuje veriacim a vykonáva si svoje poslanie v tej ktorej službe. Takto to vnímame v grécko-katolíckej cirkvi.